Ideme na Monzu! Ferrari! Ak by ste toto video nevideli, tak vlastne nám urbali všetko. Tam uver. Dnes nám začína trip, a.k.a. ideme s Mazdou MX-7 a spolu s Maťom, čo vám všetko chýba. Hovoríš, že MX-5. MX-5? To MX-7. Hej, tak som myslel trochu lepšie, ale to ideme. Ideme Mazdou MX-5 do Talianska s tým, že uvidíme okrem Formuly 1 krásny futbalový zápas. Budeme sa dvaja cítiť v tom otečku veľmi dobre. Ja šoférovať nemôžem, lebo ešte raz som mal ťažký večer. Tým, že ktokoľvek z vás by si takýto trip mohol kľudne aj zakúpiť, dole máte krásnu stránku a sleduj Cabrio Trip na Instagrame. No, v tomto milom krásnom autíčku nás čaká nejakých 1800 km opálené. Nie je to síce, že najvýkonnejšie auto na cestách, ale malo by byť, že na tú veľkosť jedno z najzabavnejších. A to si, verím, potvrdíme. Opalovací krém máš? Normálne som veľmi prekvapený, že v dnešnom svete sa stále robia také malé auta s manuálom pre vodiča. No iný svet. Dvoječka. Prvý deň máme úspešne za sebou, v podstate sme sa hlavne dostali do Talianska. Dnes nás čaká zápas v Inter, alebo teda z Inter Milano. Jedna výhoda z kabrioletu je taká, že vy tak viac nasávate okolie, určite, ktoré máte okolo seba. Aj so všetkými vôňami nejakých starých traktorov, ale aj tú taliansku dedinku. Naše krásne vysnívané auto, ktorom sa dotýkame jeden druhého, je MX-5. Je to vodický perfektné auto, ktoré má hmotnosť 1100 kg. Ja si nepamätám, kedy som také auto šoferoval, ani tento špek. Ako som povedal, budem sa ohlasovať pravidelne, nepravidelne. V dolina! Čiže? Dobre, autíčko, dobre. Jedno z najlepších asi. 2.0 benzín, atmosféra, čo je v jednorožec v súčasnom svete, aj za cenu tohto auta v podstate. Je to tá silnejšia verzia MX-5, čo znamená tých 135 kW. To je v podstate ešte taká stará škola. Japonci strašne dlho tlačili atmosféry. Poďme sa pozrieť. Má to vážne pekný zvuk, taký proste, že motorický, benzínový. Taký hútny, no. Toto je model auta, ktorom by do neho by sa dnes v Nemecku dával motor 0,9, ale v Japonsku sa dáva 2,0. Strašne sa mi páči, normálne klasika typu. Klimatizácia stále v podstate otočná, kolečková. Klasické budíky, pekné, tu máte. Jediné, čo si neberte veľa batérie. Tam je problém. Strecha je manuálna, ale dáva sa extrémne rýchlo hore aj dole. Toto tu je poistka na strechu, hej. Teraz vyskočí, ja ju zoberiem do ruky. Hodím ju sem. Nacvaknem. Povedz mi auto, ktoré to má rýchlejšie. Toto je poistka. Otvorím ju. A 3, 2, 1. Ako kore ide, no aj si ready. Daj tu teraz no, aspoň taký vlažnejší odpich. Znamená nejaké, že veľmi pohode. A to si tam na jednotke štvrť plynu a už sa to auto točí. Tak ľahké je to. Aj počkajte, aj ten komfort v podstate v aute, v podstate máte tu takýto povedzme difúzor, hej, že by vám to tu tak nejak oné nefúkalo. Ani odtiaľ to tým, že to je tak blízko, hej. Preskakuje vlastne. A výborná spotreba. Áno. Koľko máme teraz? 68. Svižnejšie sa išlo. Občas sa pridalo. 130, niekedy 130 a keď sme ešte výkajšie 130, hej. Áno, presne tak. Šofersky veľmi príjemné auto a ťažko nájdete vôbec niečo podobné tomuto, hej. Nemusíte mať 500 koňové auto, toto je obraz toho, aby ste sa dokázali zabaviť. A nemusíte ísť ani rýchlo na to, aby ste sa zabavili. Lebo to je taký trošku ako keby problém dnešných aut, problém, že sú tak rýchle, že už
sa stráca ako keby niekedy ten pôžitok z jazdy v tých normálnych rýchlostiach. Tu človek ide, že 50-60 asi tú jazdu užíva viac, ako keď ide pomaly človek M3 120. Bazda MX5. Tak veľmi spontánne sme sa rozhodli, že ešte cestou dáme fotku v Benátkach. Sice nestíhame úplne, ale... Sme v Benátkach, kúpime si tu jednu vodu, bagetu a pokračujeme ďalej do Milána. A zatiaľ, kým stojím nad lodičkami, povedz, ktorému týmu fandíš? Či si tým Ferrari, Red Bull, Mercedes, alebo niečo iné? Krásne mesto. I'm on the big stage. I got my crew. I'll get you moving. It's what I do. Také lepšie nehele, bohe. Ďakujem za informáciu. Dneska máme deň D, ktorý znamená to, že ideme po futbale na Formulu F1 na Monze, kde samozrejme tento okruh patrí k takým najlepším na svete, najobľúbenejším. Easy, 10 hodín. O tretej výkop. Čiže... Pozvám ťa do privátneho výťahu. Ten jednoizbač. Ešte rád po stoličku v reštaurácii, nechceme tento výťah. Ty k***, to koľko ideme? Na to, že z dvojky. To čo si stlačil? Ale podľa mňa sme ťažký. Ale zabudol na brzdi na moje. Ty si p***o? Ja si veď to bola nulka. Teraz dali jednu tku kamu. A teraz dali nulu, aha. Máš novú nejakú? Konečne. Ty p***o. Tak si p***o. Praško. Oficiálne prvý sa škúč. A ja idem. Chcem trochu rozobrať gimbal, lebo ho musíme dať do kufra a samozrejme, že s touto kamerou ma na okruhu počul akorát tak do píííí. Tak ideme na parkovisko, ktoré je cca 5 km ďaleko a mal by tam ísť shuttle priamo na okruh. Kamoška, strecha dole. Šup. Čo si tam nechal? Kde? To bolo. Pálek. Dvaja chlapci na malom kabriolete v Taliansku. V jednej posteli sme spali. Inak ty si trochu chrápal, vieš to? Braško. Ne, ale fakt si trochu chrápal. Ty si chrápal tiež. Večer budeš zase chrápať. Si večer pustím nahrávku do mojej ekipy. Ja to zapnem potom. Daj tú navigáciu tým potom. Však ale však máš tu vôvod zapnem, však ty máš spojený CarPlay. Ja šoferujem, to nemôžem robiť, že ja s tým telefónom nepoznáš vyhlášky. Pozriem si jeden deň tvoje storky a pohľadíme sa o tom. Ty máš kód. 4-0. Žarivo kakadu, noza kakadu, unik moho vodka, padva, dua, web, disne, puta, porl, pat, moa, si špek, dieu, disparaš, klak, dieu, dua, spokus, dua. Dážnik. Lepeniak. A zober ty kľúče. Hej, keď stratím ja milóna. Je chanté comme the weekend. Je posté au quartier, guetteur, à quand que la police vienne. Sombre destin, qui s'affire. Je vois mon reflet dans mon Russell. Ja to tipujem, že Ferrari si dodrbe za svoju stratégiu opred. Každopádne Perez prvý, ktorý obol drdé pneumatiky. Auto tu ostalo, kameru máme. F1 za nami. Ferrari nevyhralo, ale... Zážitok. Mercedes áno. Zážitok. Bolo tam 300, cez 300 tisíc ľudí. Maťo zhodnotil, že tam bola lepšia atmosféra ako v Maďarsku, nepochybne. Ale na Ungaroring mal tiež niečo do seba. Však aj Slovakiaring mal niečo do seba. My sme momentálne, to je normálne, že celodenná akcia. Je 6:30 večer. Sme nachodení. Upotení. Upotení. Zaprašení. Zážitkovo naplnení. Lay my troubles to rest, blow the smoke.
through my cigarette. City lights look fine. No, momentálne sme na jednej alpskej ceste pri Villachu, kde si môžeme MX-5-ku do sýtosti užiť a tých 180 koní v 1100-kilovom aute. Ja sa bavím, ja som dlho takto manuálne jazdil. Samozrejme, pri tých výjazdoch by som si vedel predstaviť viac výkonu, ako tu máme. Čo hovoríš ty, Maťo? Za mňa môže byť. Že? A ešte bez tej strechy, dodáva to taký nový rozmer. Pekné. Chýbajú také na Slovensku, hlavne. Ľudia nejaké platina, vidieš, koľko kúpe, tu skoro nikto není. Práčko! Toto je ten moment, kedy by to chcelo viacej koní, lebo tu nie sú také dlhé rovinky. Alebo turbo. 100 koní navíš, alebo menej turbo. menej mozgu, aby som tu obehol po tej zakrutí. To všetko, čo ste videli, určite môžete zabiť. Takýchto cabrio trip. Je to taký zážitkový trip, podľa mňa, pre niekoho, kto si chce užiť buď futbal, formulu, čokoľvek, nemusí to byť iba o tom. Dostanete do ruky auto a idete na nejaký výlet, hej. Ja som bol na takom ukážkovom tripe, povedzme, s Maťom. A podľa mňa je to celkom pekný zážitkový trip v zaujímavom aute, kde si viete do sitosti užiť atmosféru nad sebou, v rukách a ešte aj nejaký zážitok k tomu. Odsúbkaj mne, Maťovi a tešíme sa. Dáte!